Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencii Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Témou dnešného stretnutia bude vízia nových služieb zamestnanosti v kontexte legislatívnych a systémových zmien. Informovať vás budú minister práce, sociálnych vecí a rodiny pán Jan Richter, štátny tajomník rezortu pán Branislav Ondruš a generálny riaditeľ Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny Marián Valentovič. Poprosím pána ministra. Ďakujem pekne za slovo, milé dámy, vážení páni. Dovoľte, aby som vám poprial príjemné piatkové dopoludnie. V piatok po rokovaní vlády som oznámil, že pripravujeme túto tlačovku, ktorá má za cieľ veľmi podrobne a detailne vysvetliť všetky zmeny, ktoré sa týkajú zákona 5 o službách zamestnanosti a jednotlivých noviel, ktoré pripravujeme a ktoré pôjdu na januárové rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky. Tak ako aj v predchádzajúcich zásadných zmenách, aj tento zákon skôr než uzrel svetlo sveta a obsah, ktorý bol schválený vo vláde, prešiel hlbokým sociálnym dialógom, pripomienkovaním. Vyjednávací tím za rezort práce a sociálnych vecí, ktorý viedol štátny tajomník Braňo Ondruš, zabsolvoval viaceré stretnutia, a to nielen s klasickými sociálnymi partnermi, to znamená zástupcami zamestnávateľov a zástupcami zamestnancov, ale aj so špecifickými, ale treba povedať dotknutými, najmä Národnou radou občanov so zdravotným postihnutím, pretože chránené dielne a zmeny, ktoré tento zákon pripúšťa alebo navrhuje, boli viackrát podrobným rokovaním. Treba povedať, že tak ako aj v predchádzajúcom období sa minimálne priblížili názory tam, kde sa úplne nezjednotili. A v konečnej miere aj výstup Hospodárskej a sociálnej rady nebol absolútne zamietavý. V podstate ostali jediné pripomienky jediného subjektu, a to Republikovej únie zamestnávateľov, ktorý skôr obhajoval veci, ktoré sa týkajú práve občanov so zdravotným postihnutím, a to aj niektoré, ktoré sa samostatne vyjednali a dohodli a odsúhlasili s konkrétnou skupinou ľudí, reprezentatnou, ktorá je teda reprezentovaná tou Národnou radou občanov so zdravotným postihnutím. Chcem povedať jednu vec, že vôbec príprave predchádzala hlboká analýza. Samozrejme vec, že programové vyhlásenie vlády obsahuje zámer novelizovať tento zákon. Dávam do pozornosti aj Národný program reforiem, pretože tie veci sú veľmi úzko komunikované aj s Európskou komisiou. Skôr, než sme išli pripravovať konkrétne zmeny, vychádzali sme nielen zo skúsenosti z aplikácie terajšieho znenia prostredníctvom analýz ústredia práce, jednotlivých úradov práce, odborných pracovísk, rezortu práce, sociálnych vecí ako takých, ale aj inštitúcií, ktoré majú veľmi vážny vplyv vzhľadom na hodnotenie a návrh opatrení týmto smerom. To znamená nielen Európska komisia, ale aj OECD, Medzinárodný menový fond, Svetová banka. A chcel by som zvýrazniť ešte jeden veľmi dôležitý materiál. NKÚ uskutočnilo v minulom roku samostatnú kontrolu o efektívnosti využívania jednotlivých nástrojov aktívnej politiky trhy práce. Sú to všetko inštitúcie, nazvem to nezávislé, mimo rezortu, a ich odporúčania bola veľká ambícia zohľadniť pri návrhu opatrení, respektíve zmien, ktoré sme ponúkli do návrhu zákona o sociálnych službách. Službách zamestnanosti. Preto chcem hneď v úvode povedať, je veľmi dôležité, že bolo nevyhnutné na základe týchto poznatkov prikročiť k zmenám, ktoré súvisia zo zmien niektorých nástrojov z obligatórnych na fakultatívne z hľadiska zákonnej nárokovateľnosti. No a viaceré nástroje, konkrétne 12 aktívnych nástrojov bolo vypustených, respektíve boli zlúčené tak, aby ostali len tie nástroje, ktoré boli využívané, ktorí splňali základný účel zákona, a to je hlavne efektívnosť. A efektívnosť a skvalitňovanie služieb zamestnanosti, to je základným cieľom väčšieho priblíženia sa k ľuďom, a k tomu smeruje celá tá novela tohto zákona. To znamená, že ak by som mal pomenovať hlavné princípy
a to chcem hneď zvýrazniť, nebol zámer tohto zákonu riešiť konsolidáciu verejných financií. Ja by som sa rád vrátil k obdobiu, keď som preberal tento rezort, alebo keď sme ho preberali, pretože v laňajšom roku rozpočet absolútne nezahŕňal ani 1 cent na aktívnu politiku trhu práce. Môj predchodca, pán Mihál, síce pri schvaľovaní rozpočtu skonštatoval, že neúspel pri presadzovaní svojich zámerov u pána Mikloša, vtedajšieho ministra financií, ale skutočnosť bola taká, že bol schválený rozpočet, kde nebolo rozpočtované ani 1 euro na jednotlivé nástroje aktívnej politiky trhu práce. Ja som osobne veľmi rád, že sa nám podarilo, a to do takej výšky, ako v predchádzajúcom roku, zabezpečiť financovanie týchto nástrojov, a to nie len prostredníctvom štátneho rozpočtu, ale samozrejmá vec, pretože väčšina objemu finančných prostriedkov ide prostredníctvom Európskeho sociálneho fondu. Aj realokácia, ktorá sa uskutočnila, v značnej miere pomohla zabezpečiť tieto financie. Svoje tvrdenie chcem podporiť aj tým, že aj návrh rozpočtu pre tento rok v podstate zodpovedá tým objemom, ktoré boli použité vzhľadom na obligatórnosť roku 2012. Nemáme záujem znižovať objemy, máme záujem zefektívniť jednotlivé nástroje. To znamená efektívnosť, ďalej odstránenie plošnosti, adresnosť, zamedzenie zneužívaniu. To sú hlavné atribúty, ktoré boli použité aj v predchádzajúcom období, napríklad pri malej novele o hmotnej núdzi, a budú použité aj pri príprave ďalších zákonov v tomto kalendárnom roku. Preto ten návrh a jeho realizácia si žiada väčšie nároky a schopnosti manažovania služieb zamestnanosti od ústredia práce, ale aj jednotlivých úradov práce na úrovni regiónov. Ďalej zohľadnenie špecifík jednotlivých regiónov, pretože aj malé Slovensko je z hľadiska regionálneho sociálno-ekonomického postavenia a hlavne výšky nezamestnanosti značne rozdielne, a táto novela s tým ráta, že bude môcť individuálne uplatňovať rozdielne prístupy v jednotlivých regiónov podľa jednotlivých špecifík. Ďalej väčšiu komunikáciu s miestnou samosprávou, to na úrovni miest, ale aj samosprávnych krajov, vzhľadom na isté rozvojové zámery a k tomu prispôsobeniu regionálneho trhu práce. Bude zámerom aj väčšia spoluúčasť na verejnej kontrole pri rozhodnutiach vzhľadom na viaceré zmeny z obligatornosti na fakultatívnosť. A samozrejmá vec, že vstupujú do toho aj možnosti, ktoré môžu poskytnúť samostatné regionálne projekty, najmä na prepojenie vo vzťahu k rozvojovým zámerom, k výstavbe priemyselných parkov, k príchodu možných investorov, aby veľmi flexibilne reagovali úradu práce vzhľadom na aplikáciu tohto zákona na regionálny trh práce. Preto sme sa rozhodli pre lepšie priblíženie aj verejnosti predstaviť nielen zmeny zákona o službách zamestnanosti na dnešnej tlačovej konferencii, ale ich spojiť aj s tou otázkou aplikačnej praxe, proste systému poskytovania týchto služieb vzhľadom na ich zmeny, ktoré navrhujeme na ústredí práce aj v jednotlivých úradov práce. Preto budú dnes predstavené 2 projekty. Jeden projekt, ktorý súvisí so zmenami v zákone, a druhý projekt, ktorý súvisí so zmenou systému poskytovania služieb zamestnanosti na ústredí práce a na jednotlivých úradoch. Ešte raz chcem zvýrazniť, hlavný zmysel a cieľ novely tohto zákona súvisí so skvalitnením služieb zamestnanosti s cieľom väčšieho priblíženia sa k ľuďom. Ďakujem. Ďakujem pánu ministrovi za úvodné slovo. Poprosím štátneho tajomníka o priblíženie najdôležitejších legislatívnych zmien. Ďakujem pekne. Dobrý deň, príjemné piatkové predpoludne. Dámy a páni, ja vám teda teraz predstavím F5 flash. Aha, pardon.
Dobre, takže ja vám teraz stručne predstavím také najdôležitejšie zmeny, ktoré v zákone máme. Poprosím ďalší slajd. To je zmena, tu je prehľad, nebudem ich jednotlivo čítať, ale tu je prehľad tých teda hlavných zmien, ktoré prináša zákon. Keďže dostanete túto prezentáciu po tlačovke aj k dispozícii, tak kvôli tomu, aby ste si nemuseli podrobnejšie písať poznámky. Viaceré tie zmeny spomeniem pri samotnej prezentácii. Môžeme ísť ďalej. Dôležitou zmenou je nahradenie obligatórnosti fakultatívnosťou viacerých nástrojov. V podstate hlavnú filozofiu už povedal pán minister. Cieľom skutočne nie je to, aby sme selektovali medzi jednotlivými ľuďmi, komu dáme tento príspevok a komu dáme iný príspevok a podobne, ale aby sme selektovali medzi regiónmi. To znamená, aby sme vytvorili väčší priestor pre flexibilnejšie rozhodovanie. V praxi to teda môže vyzerať jednoducho tak, že zatiaľ čo jeden úrad v jednom regióne bude vo väčšej miere preferovať nejaký jeden nástroj, napríklad absolventskú prax, lebo sa ukazuje, že v tom regióne tí mladí ľudia, ktorí absolvujú absolventskú prax, si nachádzajú zamestnanie, tak v inom regióne sa môže ukázať, že absolventská prax nemá význam, ale vo oveľa väčšej miere sa bude ukazovať, že napríklad má význam dať príspevky na samostatne zárobkovú činnosť, čiže na začatie živnostenského podnikania. Ale môže byť ďalší región, kde sa ukazuje, že o živnostníkov a o ich služby nie je záujem a tam je zbytočné, aby sa v nejakej veľkej miere podporovali živnostníci, ktorí si potom aj tak nedokážu nájsť zákazníkov a teda nedokážu prežiť a budú voliť zase nejaký iný spôsob podpory zamestnávania v tom danom regióne. Poprosím ďalší slajd. A práve preto je dôležité, že kľúčovú úlohu v tomto prípade a pri rozhodovaní budú zohrávať výbory pre otázky zamestnanosti. Tu chcem zdôrazniť jednu dôležitú súvislosť. Už sme rozšírili pôsobnosť výborov pre otázky zamestnanosti tak, že veľmi dôležitou ich úlohou bude, že budú vypracovať prognózy vývoja na trhu práce. A práve preto je veľmi dôležité, že členmi výborov pre otázky zamestnanosti budú všetci sociálni partneri. Budú tam zástupcovia samospráv, ale aj zástupcovia zamestnávateľov, budú tam zástupcovia z regiónov, budú tam zástupcovia zamestnancov. A cieľom je práve, aby skutočne v spolupráci s tými ľuďmi, ktorí sú priamo zainteresovaní, ktorých sa priamo týka regionálny rozvoj, miestny rozvoj, ktorých sa priamo dotýka rozvoj zamestnanosti alebo otázky zamestnanosti a vôbec ekonomický rozvoj daného regiónu, aby práve títo ľudia rozhodovali, ktorým smerom má zmysel podporovať zamestnanosť v tom danom regióne. A práve preto títo ľudia budú hlavným poradným orgánom pre úrad, ktorý bude odporúčať, aké teda nástroje používať a aké nástroje sa ukazujú ako zbytočné. Poprosím ďalší slajd. Tu nebudem jednotlivé menovať, ale tuto môžeme to odklikávať, tak aby tam pribudli. Tuto vidíte prehľad tých jednotlivých príspevkov, ktorým zostáva obligatórny charakter aj v tej navrhovanej novele. Teraz by som sa, môžeme to posunúť ďalej, dobre. Teraz by som sa dotkol, teraz prosím zastavte, teraz by som sa rád dotkol, môžeme o jedno naspäť? Hej, bez toho. Teraz by som sa rád dotkol tejto informácie, pretože o nej sa pomerne veľa diskutovalo aj v čase prípravy zákona. Tuto prosím vidíte, ako sa v médiách objavili prepočty terajšej maximálnej výšky podpory pre živnostníkov a navrhovanej podľa tohto zákona. Musím ale upozorniť, že tieto informácie, ktoré sa takto v médiách objavili, sú nepravdivé. Poprosím, teraz sa posuňme ďalej. Čiže tieto údaje v skutočnosti nesedia. Skutočnosť je totiž iná. Poprosím teraz. Realita podľa terajšieho zákona je hore, z vašej strany vpravo a navrhované znenie zákona my tam máme od 1. apríla, možno od 1. mája, je zase pod tým. To znamená, že toto porovnanie vám jasne ukazuje, že v skutočnosti k nejakým fatálnym zmenám v podpore živnostníkov alebo začínajúcich živnostníkov nedochádza. Mierne sa možno zníži podpora v Bratislavskom kraji, ale v krajoch, ktoré majú podpriemernú nezamestnanosť, teda okrem Bratislavského, alebo dokonca v krajoch s nadpriemernou mierou nezamestnanosti, dôjde buď k udržaniu, alebo dokonca ešte k navýšeniu podpory živnostníkov oproti terajšiemu stavu. Ďakujem, môžeme ísť ďalej. Výraznou zmenou, a to je v nadväznosti na to, čo hovoril pán minister, výraznou zmenou bude napríklad to, že živnostníci budú dostávať
dostávať ten príspevok v 2 krokoch. Odporúčali nám to OECD, odporúčala nám to Svetová banka, ale napríklad aj Najvyšší kontrolný úrad. Tým nám to, inak toto je mechanizmus, ktorý sa používa vo väčšine európskych krajín, pretože takýmto spôsobom získame väčšiu kontrolu nad efektívnosťou využívania toho príspevku. To znamená, že na začiatku podnikania dáme prvú časť toho príspevku a po roku, keď budeme môcť kontrolovať, ako ten podnikateľ reálne funguje, mu doplatíme zvyšok toho príspevku. Poprosím ďalej. Tuto je príklad toho, ako zefektívňujeme samotný zákon a zvyšujeme prehľadnosť tohto zákona. Dnes máme 3 príspevky, ktoré postupne vznikali malými novelami tohto zákona, ale ktoré sú si veľmi podobné, dokonca až takmer rovnaké. Z nich tvoríme jeden. To znamená, že tie 3 nástroje, ktoré dnes predstavujú 3 paragrafy, my vlastne zachovávame, ale v jasnejšej, transparentnejšej a prehľadnejšej podobe v jednom paragrafe. Poprosím ďalej. Aj toto je taký príklad. Opäť máme 2 dnešné paragrafy, z nich vzniká jeden, ale zachovávame ten charakter. To znamená podporu vytvárania pracovných miest na úrovni miestnych samospráv alebo regionálnych samospráv alebo v ich rozpočtových alebo príspevkových organizáciách. Poprosím ďalej. Toto sú niektoré... Otázka absolventskej praxe je pomerne často diskutovaná, takže tuto uvádzame niektoré konkrétne vysvetlenia a zdôvodnenia, prečo prichádzame k tým zmenám alebo pristupujeme k tým zmenám, ktoré navrhujeme v prípade absolventskej praxe. Tu musím povedať, že celkom jednoznačne nám ide najmä o to, aby to bol maximálne efektívny nástroj. To znamená, aby za to, čo štát vynakladá na tento nástroj, aby sme skutočne dosahovali to, že mladí ľudia získajú to, čo najviac zamestnávateľia u nich postrádajú. To znamená, to, čo zamestnávateľom u nich najviac chýba. To znamená, že nemajú prax v odbore, ktorý vyštudovali. A tá zmena, ktorú navrhujeme, práve toto prinesie. Budú môcť tí mladí ľudia po pol roku absolvovania tejto praxe skutočne ukázať zamestnávateľom, že v tom, čo vyštudovali, majú za sebou aj 6 mesiacov reálnej pracovnej praxe. Môžeme ďalej. Pokiaľ ide o pilotné projekty, tie sa premenovávajú na projekty a programy. Toto je práve jeden z nástrojov, ktorý umožní naozaj flexibilne každému jednému úradu realizovať aj projekty, ktoré sa vymykajú tomu základnému rámcu zákona. Lebo my si nemyslíme, že sme najmudrejší a hlavne teraz prežívame turbulentnú dobu a ja nemôžem vylúčiť, a nikto z nás to nemôže urobiť, že jednoducho na úrovni konkrétneho regiónu, tak ako povedal pán minister, napríklad príde konkrétny investor a bude potrebovať nejakú pomoc, ktorá vytvorí pracovné miesta, ale my nemáme úplne špecificky na takýto prípad nástroj v zákone, tak práve k tomu pomôže tento zmenený paragraf, že jednoducho budú môcť úrady práce aj úplne špecificky pomôcť pri vytváraní konkrétnych pracovných miest v konkrétnom podniku. Poprosím ďalší slajd. Prosím, teraz máme, a to je záver mojej prezentácie, pár slajdov k problematike podpory zamestnávania ľudí so zdravotným postihnutím. Tuto prosím si všimnite, ako sa vyvíjala podpora jedného pracovného miesta alebo jednej zamestnanej osoby so zdravotným postihnutím v priebehu rokov 2001 až 2011, čiže za 10 rokov. Z priemernej podpory 560 eur vyskočili náklady na 1360 eur. Keď sme hovorili o tom, že hľadáme aj priestor na efektívnosť, tak ako vidíte, v tomto prípade ide takmer o 2,5-násobný nárast dotácie na jedno pracovné miesto. Čiže zmeny, ku ktorým dochádza, nemajú za cieľ zlikvidovať pracovné miesta vytvárané pre ľudí, ktorí majú zdravotné postihnutie, ale zvýšiť efektívnosť tej podpory, ktorú dávame. Môžeme ísť ďalej. Toto opäť len teda preletím, pretože to budete mať teda v písomnej podobe. Tuto sú konkrétne teda popísané zmeny, ktoré robíme v prípade paragraf 55, ktorý hovorí o chránených dielňach a chránených pracoviskách, to znamená, podľa ktorého budú vznikať a budú evidované chránené dielne, budú dostávať ten, nazvem to, status chránených dielní alebo chránených pracovisk. Opäť poprosím ďalej. Tuto sú opäť len pre vašu informáciu konkrétne zmeny, ktoré sa dotýkajú jednotlivých nástrojov. A ešte poprosím jeden paragraf.
a to je paragraf 56, a to je príspevok na zriadenie chránenej dielne. Ten som si vybral osobitne, pretože toto zostal vlastne jeden ako sporný bod aj s Národnou radou občanov so zdravotným postihnutím. A tu musím vlastne počiarknúť, čo spomínal pán minister, že dokonca aj tie výhrady, ktoré prezentovala Republiková únia zamestnávateľov vo vzťahu k paragrafom, ktoré sa týkajú občanov so zdravotným postihnutím, so samotnou Národnou radou sme dokázali nájsť zhodu a kompromisné riešenia a oni stiahli tie svoje pôvodné výhrady. Pokiaľ ide o príspevok na zriadenie chránenej dielne a chráneného pracoviska, tam k zhode nedošlo a preto som si dovolil toto osobitne vyťahnuť, pretože tu musím upozorniť, že poprvé tá nezhoda zostala v tom, že my navrhujeme, aby tento príspevok bol fakultatívny a nie obligatórny. Ale prosím, tu upozorňujem na to, že to je iba príspevok na zriadenie samotnej chránenej dielne a my si skutočne myslíme, že tu musí byť jednoducho, nie je možné, aby v zákone existovala povinnosť štátu, že ktokoľvek si jednoducho v tejto chvíli zmyslí, že zriadi nejakú chránenú dielňu, tak automaticky bude štát povinný mu dávať dotáciu na to zriadenie. Jednoducho nejaký proces vyhodnocovania toho, či ten alebo onen, povedzme, nezisková organizácia, alebo súkromná firma, alebo súkromná osoba ide zriadiť chránenú dielňu, tak to má byť predmetom nejakého hodnotenia, či je dobre na to pripravený, či má, povedzme, nejakú jasnú predstavu o tom, ako má tá chránená dielňa fungovať a tak ďalej, či splňa niektoré ďalšie predpoklady. Čiže preto fakultatívnosť. A tu musím zdôrazniť, že obligatórnym zostáva paragraf, podľa ktorého budeme, alebo teda nástroj, ktorým budeme podporovať fungovanie, teda prevádzku samotnej chránenej dielne. To znamená, že áno, fakultatívny nástroj zostáva, teda meníme na fakultatívny nástroj, pri ktorom sa rozhoduje, či vznikne chránená dielňa, ale ako náhle vznikne, už bude mať zákonnú záruku ten prevádzkovateľ, že kým chránená dielňa bude existovať, štát mu bude poskytovať príspevok na prevádzkovanie tej chránenej dielne. A druhý rozpor bol vo výške, my znižujeme výšku tohto príspevku, ale tu musím povedať, že ide len o vyčistenie. My totiž podľa dnešného zákona napríklad dotujeme mzdy v chránených dielniach dvoma rôznymi spôsobmi. Aj príspevkom na zriadenie, aj príspevkom na prevádzku. Ale ja si myslím, že každý, kto sa pohyboval pri akejkoľvek prevádzkovej činnosti, vie, že mzda je prevádzkový náklad a nie úvodný investičný náklad. A práve preto sme urobili iba to, že mzdu sme preniesli, alebo teda vylúčili z príspevku na zriadenie a zostáva normálne v príspevku na prevádzku. Čiže samozrejme tie mzdy sa budú ďalej financovať. A keďže vlastne podľa doterajšej praxe okolo 90% príspevku na zriadenie sa používalo na mzdy, tak vlastne väčšina toho príspevku akoby stratila opodstatnenie. Napriek tomu my sme znížili iba o 50%. Čiže vlastne na tie iné náklady na zriadenie podľa nového príspevku zostane viac peňazí, ako bolo, alebo ako je v tejto chvíli podľa dnes platného zákona. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem aj ja. Poprosím generálneho riaditeľa útvrdia práce o predstavenie systémových zmien na úrade práce. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Takže tak, ako aj povedal pán minister, systémové zmeny alebo zmeny, ktoré Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny v oblasti služieb zamestnanosti a verejnej politiky zamestnanosti pripravilo, nie sú len o novele zákona o službách zamestnanosti a nie sú len o samotných príspevkoch pre nezamestnaných, ale sú komplexného a systémového charakteru, k čomu sa snažíme prispieť aj my zmenou systému práce s klientom a pomoci pre klienta samotného. Poprosím ďalší slajd, aby sme vlastne vysvetlili dôvod, prečo sme sa k týmto krokom prečo sme pristúpili k týmto krokom, tak okrem toho, že sme to konzultovali nielen so sociálnymi partnermi, okrem toho, že nám odporúčala Európska komisia, Svetová banka, OECD, ale NKU o samotné prehodnotenie nástrojov a ich adresnosť a zvýšenie efektívnosti. S tým súvisiace, samozrejme aj nevyhnutné súvis musí byť aj zmena vôbec prístupu poradcov a zamestnancov úradov práce k našim klientom, k nezamestnaným, ale aj všetkým občanom, ktorí potrebujú alebo majú záujem našu pomoc. Na úvod som si dovolil vám ukázať súčasnú situáciu, v akej sa nachádzame a ktorá vlastne je tu nás zobrazená a ktorá len v stručnosti, nebudem to čítať celou, dostanete to k dispozícii, ale hovorí o tom, že za posledných 5 rokov nám na jednu stranu zrástol počet nezamestnaných z takmer 269 000 na 420 000, ale zároveň nám klesol počet
počet zamestnancov služieb zamestnanosti z 3300 na 2200, čiže o takmer 30% nám klesol počet zamestnancov na verejných službách zamestnanosti. Naopak miera nezamestnanosti a samotný počet uchádzačov o zamestnanie nás stúpol dvojnásobne, takmer dvojnásobne. Máte možnosť vidieť ďalšie čísla, ktoré sú len pre porovnanie, že kým v roku 2007 pripadalo štatisticky a v priemere na jedného sprostredkovateľa 238 uchádzačov o zamestnanie, tak v roku 2012 tak bolo 632. Čiže ten náraz je naozaj enormný. Ak by sme tento stav naďalej ponechali voľne, tak sa dostávame žiaľ k tomu a musíme priznať, že úrady práce, nech by chceli akokoľvek, tak to množstvo administratívy z nás robí iba štatistov a administratívnych pracovníkov, ktorí sledujú a administrujú nezamestnaných na úrade práce. Cez to všetko ale pozitívne čísla, myslím si pozitívne, sú v pravej časti v tých modrých okienkách, kde je vidieť, koľkých ľudí sa nám podarilo prostredníctvom verejných služieb zamestnanosti umiestniť na trhu práce, koľkým ľuďom sme poskytli informačné a poradenské služby, odborné poradenské služby a koľkým ľuďom sme poskytli nástroje aktívnej politiky trhu práce, čiže to, čo bolo pred chvíľočkou aj pánom štátnym tajomníkom spomínané. A ide až o 155 000 ľudí, ktorí sa prostredníctvom práve aktívnych opatrení trhu práce umiestnili na trhu práce, respektíve vďaka jej pomoci. Poprosím ďalší slajd, ďakujem. Tieto navrhované zmeny, tak ako povedal aj pán minister, stoja v podstate na dvoch pilieroch. Jeden pilier je novela zákona o službách zamestnanosti, ktorá tu nám bola prezentovaná a ktorá nám dáva ten hlavný a kľúčový nástroj pre prácu s našimi klientami, s nezamestnanými, ale zároveň ten druhý pilier, ktorý sa vám v tomto momente snažím prezentovať v stručnosti, je samotné skvalitnenie služieb zamestnanosti. Poprosím ďalší slajd. Len v rýchlosti prebehnem význam a samotnú pointu novely zákona o službách zamestnanosti a dopad, ktorý očakávame na jednotlivých úradoch práce, dopad, ktorý očakávame v regiónoch. V stručnosti ide o 3 nosné body. Prvý je sprostredkovanie zamestnania, zmena systému kontaktu práce s klientom, čiže nezamestnaného s úradom práce. Našou víziou, ktorá nám umožní teda samotná novela ju realizovať, je zvýšiť kontakty na základe profilácie. Čiže nie povinné, štandardné a rutinné kontakty každý jeden mesiac, pričom videli ste, aký počet nezamestnaných prípada na jedného zamestnanca úradu práce, kde sa potom dostávame až do extrémnych čísel, že jeden zamestnanec má na nezamestnaného menej ako 3 minúty, aby s ním mohol komunikovať, aby s ním mohol pracovať. Ale kľúčovo nám ide o to, aby sme profilovali každého jedného klienta, každého jedného uchádzača o zamestnanie podľa jeho individuálnych vedomostí, schopností, zručností, individuálneho pracovného potenciálu, čo je to kľúčové. A na základe toho s ním potom individuálne prostredníctvom poradcov na úradoch práce pracovali. Ďalším nosným bodom zmeny zákona o službách zamestnanosti boli samotné aktívne opatrenia trhu práce, kde hlavným cieľom a hlavným efektom, ktoré očakávame od tejto zmeny, je transparentný systém poskytovania príspevkov, je to optimalizácia počtu nástrojov, hlavne ide o ich adresnosť a posilnenie regionálneho aspektu, kde teda, ako aj pán minister hovoril, bude hlavnú rolu zohrávať výbor pre otázky zamestnanosti, ktorý bude vychádzať z priorit celoštátnej stratégie zamestnanosti, z priorit samosprávneho kraja na zlepšenie ekonomickej sociálnej situácie, ale aj z požiadaviek miest a obcí na podporu zamestnania alebo udržania pracovných návykov ich obyvateľov, ktorí sú buď ohrození, alebo sú už sociálne vylúčení. Ďalším takým nosným bodom samotnej novely je zníženie administratívy a práve preto, aby sme mohli začať viacej pracovať s nezamestnanými, aby sme mohli začať viacej poskytovať služieb adresnejších, ktoré v konečnom dôsledku aj očakávame, že pomôžu ľahšie sa umiestňovať nezamestnaným na trh práce. Ide o zjednodušenie systému zaraďovania uchádzačov do evidencie, zníženie počtu osobných kontaktov a hlavne elektronizácia, o tom budem hovoriť za chvíľu, a prepojenie informačného systému služieb zamestnanosti s externým prostredím. V priebehu minulého roku sa nám podarilo nasadiť nový informačný systém služieb zamestnanosti, pod ktorý sme zastrešili a združili sme 668 nezávislých databáz, s ktorými zamestnanci úradov práce pracovali.
a išlo o 9 aplikácií, ktoré mnohokrát historicky od vzniku verejných služieb zamestnanosti na Slovensku medzi sebou ani nekomunikovali. Čo znamenalo, že zamestnanci museli mnohokrát nahadzovať tie isté údaje do rôznych aplikácií o tom istom človeku. Čiže toto sa nám podarilo už odbremeniť a odstrániť minulý rok vytvorením takéhoto jednotného systému a zavedením do praxe. A v súčasnosti sa budeme snažiť tento systém rozširovať ďalej tak, aby bol pre ľudí prínosnejší, aby bol pre ľudí adresnejší. Poprosím ďalší slajd. Samotné skvalitnenie služieb zamestnanosti. Kľúčové témy a kľúčové 4 piliere, keď to tak môžem nazvať, skvalitnenia služieb zamestnanosti sú nový systém práce s voľnými pracovnými miestami, zosúladenie ponuky a dopytu trhu práce, zavedenie e-formulárov a zavedenie, respektíve transformácia tzv. Trojzónového systému. V rámci nového systému práce s voľnými pracovnými miestami naša vízia je získanie líderstva na trhu s voľnými pracovnými miestami a v priebehu tohto roka spustiť jednotný portál voľných pracovných miest, kde plánujeme tento portál prepojiť zároveň aj na náš informačný systém služieb zamestnanosti, o čom budem hovoriť ale neskôr. Každopádne dovolím si upozorniť, že tieto zmeny sa budú aplikovať v priebehu tohto roka, pričom budú sa aplikovať v súlade s zmenou zákona o službách zamestnanosti. Čiže prvé relevantné zmeny, ktoré pocítia, viditeľne ich pocítia klienti, očakávame, že nastanú v priebehu mesiaca máj. To len na to kreslenie, že nespúšťame to dnešným dňom a samozrejme priebežne, ako ich budeme nasadzovať, tak vás budeme podrobne informovať o každom jednom kroku. Ďalším krokom je posilnenie adaptívnej spolupráce so zamestnávateľmi pri vyhľadávaní voľných pracovných miest. Na to by mal slúžiť práve ten pracovný portál, kde zamestnávateľia nájdú všetky podporné dokumenty, kde nájdú elektronické tlačivá, kde budú môcť komunikovať s úradom práce prostredníctvom e-mailu, prostredníctvom telefónu a takisto formulárov, ktoré tam sú, kde budú môcť nájsť a ľahko si vyhľadávať nezamestnaných, respektíve všetkých prihlásených uchádzačov o zamestnanie, ktorí budú mať záujem touto formou si hľadať voľné pracovné miesto a budú môcť s nimi týmto spôsobom aj komunikovať. A ďalším je zosúladenie ponuky a dopytu na trhu práce. Ide o prepojenie požiadaviek občanov s profilom voľných pracovných miest. To znamená, aj každý uchádzač o zamestnanie prostredníctvom takéhoto portálu bude mať možnosť byť pravidelne informovaný aj o veciach, ktoré sa im môže úrad práce ponúkať, zároveň o pracovných miestach, ktoré na základe jeho individuálneho profilu a na základe jeho potenciálu pracovného mu budú priamo zasielané a takisto bude môcť komunikovať so zamestnávateľmi. Ďalšia forma je zavedenie e-formulárov, to znamená, aby aj úrad práce, respektíve uchádzač o zamestnanie, nemusel pri každom dotaze a pri každom kontakte s úradom práce navštevovať úrad práce osobne, ale aby mohol komunikovať prostredníctvom tohto portálu, aby mohol komunikovať prostredníctvom telefónu a prostredníctvom prípadne SMS správ. Toto nám aj táto novela umožňuje dnes. Je systém zavedený tak, že pri akomkoľvek kontakte poradcu s uchádzačom o zamestnanie je nevyhnutné, aby uchádzač o zamestnanie prišiel na úrad práce, čo naťahuje čas a v konečnom dôsledku aj menej efektívne funguje pri umiestňovaní a samotnom rýchlom spracovávaní dát a práci s jednotlivými klientami. Čo sa týka transformácií trojzónového systému, ide hlavne o začleňovania, poprosím ďalší slajd, klientov podľa jednotlivých možností a jednak dovnútra, a jednak návonok. Čo sa týka návonok, tak pôjde o ich profiláciu z pohľadu kategórií, je to tam uvedené, podľa jednotlivých obmedzení a zároveň podľa toho, ako sa s nimi bude pracovať. Čiže podľa dĺžky evidencie, podľa toho, ako sú znevýhodnení a podľa toho im bude individuálne poskytovaná pomoc, individuálne poskytované poradenstvo a takisto individuálne poskytované aj nástroje aktívnej politiky trhu práce, tak aby tá pomoc bola naozaj adresná, bola cielená a tým pádom aj efektívnejšia. Poprosím ďalší slajd. Môžeme ísť aj na ďalší, lebo o tom som hovoril. Takže poprosím náspäť ešte, len v rýchlosti poviem, ďakujem. Keď teda môžem hovoriť o tých konkrétnych príkladoch
skvalitňovania služieb zamestnanosti stoja na samotnej revízii aktívnych opatrení trhu práce, zvýšení cielenosti a účinnosti, na zosúladení voľných pracovných miest, profiláciou uchádzačov o zamestnanie a za samotnom zavedení elektronických formulárov. Pričom, ak mám byť troška smelý, tak naša vízia je mať modernú štátnu agentúru a zároveň získanie líderstva a líderského postavenia na trhu s voľnými pracovnými miestami, tak ako je to v prípade iných rozvinutých európskych krajín, o ktorých sa snažíme inšpirovať. Okrem toho, že sa budeme snažiť touto formou poskytovať moderné, kvalitné služby samozrejme zadarmo pre našich klientov, či už je to uchádzačov o zamestnanie alebo aj zamestnávateľov, tak jedným z neposledných a kľúčových bodov je zvýšenie a zintenzívnenie spolupráce s našimi sociálnymi partnermi na úrovni regiónov. Ide hlavne o zamestnávateľské zväzy, odborové zväzy, ministerstvo školstva, ministerstvo hospodárstva, neziskové organizácie, ale takisto aj neštátni poskytovatelia služieb zamestnanosti, kde máme víziu tento rok zintenzívniť s nimi spoluprácu. A ak teda môžem hovoriť o tejto spolupráci, tak jedným z pozitívnych príkladov takejto spolupráce so sociálnymi partnermi a zároveň aj s neštátnymi subjektami služieb zamestnanosti je práve veľtrh Job Expo, ktorý máme už 2 ročníky, myslím si, že veľmi úspešne za sebou. A ako posledný slajd vás týmto spôsobom dovolím pozvať na 3. ročník, ktorý bude v priebehu apríla realizovaný v Nitre. Ďakujem pekne. Hej, no viete, to je práve to, že tú zodpovednosť za to, ako sa vyvíja zamestnanosť v danom regióne, chceme, aby jednoducho bola spoločná, aby do tých rozhodovaní zasahovali práve tí ľudia, ktorí sa pohybujú na tom trhu práce a ktorí ovplyvňujú ekonomický rozvoj toho regiónu. Skutočne sa naozaj môže stať, že v niektorom regióne budú ľudia strašne presvedčení o tom, že oni chcú príspevky na začatie podnikania, lebo sa rozhodli, niekde si možno prečítali alebo čokoľvek, pretože oni chcú podnikať. Ale práve úrad práce a prostredníctvom výboru pre otázky zamestnanosti bude mať jasné analýzy, že v danom regióne jednoducho nie je dopyt po rôznych službách, alebo nie vo všeobecnosti po živnostníkoch, ale po živnostníkoch v nejakej oblasti. Vymyslím si remeselníci, nejakí obuvníci napríklad, alebo ja neviem, krajčíri alebo niečo podobné. A jednoducho áno, v takom prípade práve ten úrad musí prevziať na seba tú zodpovednosť a jednoducho nepodporovať alebo nevydávať verejné prostriedky na takú podporu, ktorá je neefektívna, ktorá v skutočnosti nepomôže tým ľuďom začať podnikať tak, aby mohli dlhodobo udržať to svoje podnikanie. Takže skutočne občas môže dôjsť aj k takýmto jednoducho javom a tam je dôležité, aby jednoducho ten úrad práce vychádzal poprvé z relevantných informácií o tom, ako sa trh práce v danom regióne vyvíja, čo chceme dosiahnuť práve tým, že tie informácie o tom, aký je dopyt, po akých pracovníkoch je dopyt, budeme práve získavať prostredníctvom výboru pre otázky zamestnanosti od samotných zamestnávateľov. A to teraz myslím aj verejných, aj neverejných. Čiže zamestnávateľmi nie sú len firmy, ale napríklad aj samosprávy. Preto vo výbore pre otázky zamestnancov budú zástupcovia aj regionálnej samosprávy, ale aj miestnych samospráv, ktorý bude nominovať ten regionálny ZMOS. A vlastne na základe týchto informácií my budeme presne vedieť povedať, že aké príspevky má zmysel, do akej oblasti má zmysel orientovať tú štátnu podporu a do akej nie. Budú to vyhodené peniaze, ktoré nepomôžu ani tým ľuďom bez práce a nepomôžu ani štátu alebo regionálnej ekonomike, regionálnemu trhu práce. Ja len doplním, že aby sme tu vysvetlili, že nejde o to, že v jednom regióne sa bude podporovať absolventská prax, v druhom regióne sa bude podporovať len samostatne zárobková činnosť. Ide o to, že práve na základe profilácie klientov a na základe regionálnych disparít bude výbor pre otázky zamestnanosti posudzovať každého jedného klienta samostatne. Čiže každá jedna žiadosť, ktorá bude predložená na úrad práce, bude posudzovaná samostatne.
A pokiaľ napríklad ste sa pýtali na samostatne zárobkovú činnosť, pokiaľ ten uchádzač o zamestnanie, ktorý má záujem začať podnikať, bude mať dobrý podnikateľský zámer, bude mať zdravý podnikateľský zámer, ktorý je udržateľný a nebude to znamenať len to, že získa podporu a v úvodzovkách vypadne nám z evidencie úradu práce, tak pochopiteľne a nevidím dôvod, aby takýto podnikateľský zámer Výbor pre otázky zamestnanosti nepodporil. Čiže ešte raz, na základe profilácie a jednotlivých žiadostí bude každú jednu žiadosť preverovať a posudzovať Výbor pre otázky zamestnanosti samostatne a individuálne. Rozložíme si odpoveď, ja sa pokúsim odpovedať na tú prvú časť. My sme v novele tohto zákona neuvažovali so zákonnou úlohou nahlasovať. Naši sociálni partneri, v tomto prípade Konfederácia odborových zväzov, navrhovala, aby táto časť bola doplnená do novely zákona o službách zamestnanosti. Po podrobnom prehodnotení sme ustúpili a neprijali toto odporúčanie. Ja si myslím, že tie úpravy, ktoré prezentoval pán generálny riaditeľ, bez zákonnej povinnosti dospejú k tomu, že máme ambíciu urobiť štátnu agentúru, ktorá by bola číslo 1. To znamená, že celkom prirodzene by sa tí, ktorí majú voľné pracovné miesta, či je to živnostník, či je to akýkoľvek zamestnávateľ, obracali priamo na túto agentúru, pretože mali by zdroj najlepšej efektívnosti v odpovede a samozrejme vec, že aj aplikácie zároveň týchto požiadaviek. Takže nie zákonne, ale spôsobom úpravy máme záujem sa presadiť a byť prirodzeným lídrom. Práve to líderstvo a tá kvalita služieb nielen pre uchádzačov o zamestnanie, ale aj pre samotných zamestnávateľov je tým cieľom, kam sa chceme dostať a ak sa tam dostaneme, respektíve my sa tam dostaneme, tak to bude práve dôvod, aby zamestnávateľia viacej využívali služby úradu práce aj bez potreby toho, aby to mali povinnosť zo zákona. Napríklad v Čechách, keď zrušili povinnosť nahlasovania voľných pracovných miest zo zákona, tak štatisticky im neklesol počet nahlasovaných voľných pracovných miest. Takže je to naozaj o službách, ktoré úrad práce vie a môže ponúknuť zamestnávateľovi a tu sa budeme snažiť hlavne modernizovať a elektronizovať tieto služby, lebo toto je asi pre zamestnávateľov hlavne kľúčové. Čo sa týka samotných uchádzačov o zamestnanie, ako som hovoril, nechcem hovoriť o tom, že k 1. máju tieto zmeny presne nastanú, tieto zmeny budú nastávať v priebehu tohoto roka a budeme o nich informovať, ale kľúčový pre nás kvôli umožneniu týchto zmien je novela zákona o službách zamestnanosti, ktorú teda a termín účinnosti je maj, čiže preto hovoríme, že ten asi najzlomovejší termín bude maj, ale nebude to znamenať to, že pre uchádzačov o zamestnanie sa k 1. máju niečo kľúčovo a extrémne zmení. Hlavné zmeny, ktoré v priebehu tohto roka pre uchádzačov o zamestnanie bude ich profilácia. To znamená, budeme hodnotiť každého jedného uchádzača individuálne, budeme hľadať jeho silné stránky, jeho slabé stránky a na základe toho mu prispôsobovať jeho kontakt s úradom, na základe toho mu vyhľadávať pracovné miesta a ak má potrebu pre jeho ďalšie zamestnanie a uplatnenie sa na trhu práce, nejaká rekvalifikácia alebo nejaký nástroj aktívnych opatrení trhu práce, tak na základe presnej a konkrétnej potreby mu budú tieto nástroje ponúkané. Ďalší krok bude hlavne elektronizácia a keďže hovoríme o tom, že máme takmer tretinu nezamestnaných mladých ľudí do 29 rokov, pričom dovolím si povedať, že naozaj veľká časť, počítame s tým, že veľká časť ľudí aj na 29 rokov sú počítačovo gramotní, tak myslím, že veľký prínos pre nich bude práve elektronizácia verejných služieb zamestnanosti. Nechcel by som špecifikovať,
termín, odkedy budú môcť, lebo naozaj je to otázka doľaďovania ešte nejakých vecí a samotného násadenia, čiže nechcem tu nadávať striktné termíny a verím a som presvedčený, že do toho mája, kedy sa spustí novela, budeme natoľko pripravení, aby sme to mohli naozaj spustiť a pre zamestnávateľov aj uchádzačov, respektíve pre celú verejnosť budú všetky služby tohto portálu bezplatné. Áno, budete sa môcť aj registrovať prostredníctvom e-formulára, vytvoriť si takýmto spôsobom elektronické konto a už pri návšteve úradu práce nebude nutné, aby ste vyplňali celé tlačivo na novo, ale pokiaľ už budete registrovaná elektronicky, tak príslušný zamestnanec úradu práce si vás len vyhľadá na základe vašich identifikátorov a doplní už len ďalšie dáta, ktoré budú nevyhnutné pre vašu registráciu, čiže napríklad aj v tomto. Ja som v úvode povedal, že skôr než sme prijali isté rozhodnutia a definovali obsah zmien, ktoré sa týkajú zdravotne postihnutých, prebehlo veľké množstvo rokovaní. Tie rokovania a vysvetľovania jednotlivých pozícií dospeli k tomu, že sa absolútne priblížil názor. V podstate potom ostala len jedna taká všeobecná formulácia, asi by bolo dobre nemeniť obligatornosť na fakultatívnosť. Čomu rozumieme? Ale my sme jasne vysvetlili, kde chceme meniť, pretože keď chceme zaviesť fakultatívnosť napríklad pri zriaďovaní chránených dielní, máme tým na mysli isté skúsenosti, ktoré aplikačná prax priniesla. A tie sú aj také, že viacerí zneužili tie pozície obligatornosti, nechali v červených číslach a v nedoplatkoch opodstatnených práv a nárokov zamestnancov pôvodnej dielni a vytvárali novú dielňu. To znamená, tu pri tej fakultatívnosti bude objektívny záujem toho výboru zamestnanosti zhodnotiť tú situáciu aj objektívnosť a rozhodnúť o zriadení a o podpore. Už potom tej ďalšej časti na tú prevádzku, tak jak povedal štátny tajomník, sú obligatórne nároky. To znamená, nelikvidujeme, špecifikujeme a odstraňujeme riziká, ktoré sa v aplikačnej praxi ukázali. A v podstate ešte raz chcem zvýrazniť, že na všetkých ostatných zmenách sa priblížil názor, ak nie doslova zhoda, konkrétne Národnou radou občanov so zdravotným postihnutím. A myslím si, že toto je organizácia, ktorá reprezentuje tú skupinu obyvateľstva, ktorá je zdravotne postihnutá a s nimi sme našli zhodu pri tých návrhoch, ktoré uplatňujeme do tohto zákona. Myslíte tie regionálne projekty, ktoré? Tými regionálnymi projektami, celý zmysel tej novely, ja som to vyjadril, máme záujem riešiť dve veci. Je tu republikový trh práce, ktorý rieši hlavne veľkých zamestnávateľov a veľkých investorov. My regionálnym trhom práce sa chceme ďaleko viacej priblížiť ľuďom, ja som to povedal. To nie je len formálna téza. To znamená, chceme sa ďaleko bližšie dostať k malým a stredným zamestnávateľom, prípadne až živnostníkom. A tu je nevyhnutné reagovať na konkrétne podmienky, situáciu v jednotlivých regiónoch. Tie sa od seba diametrálne veľmi odlišujú. To znamená, že napríklad vzdelávací rekvalifikačný projekt bude môcť uplatniť v tomto prípade konkrétny úrad práce na základe záujmu a na základe istého prieskumu a analýzy o potrebách regionálneho trhu práce. K tomuto budú smerovať tie regionálne projekty.
Výbor. Príslušný výbor plní túto úlohu a ten výbor je zložený zo zástupcov, tak jak povedané, zamestnávateľia, zamestnanci, samospráva a samozrejme, že aj príslušní pracovníci úradu práce. To znamená, že oni budú rozhodovať o tých regionálnych programoch, aj o potrebách a samozrejme vec aj o ich efektívnom využívaní. Bude to na výbor. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky? Ja len ak dovolíte doplním, lebo by ste sa pýtali na ten rozdiel z pohľadu financovania, že tam je výrazný nárast objemu prostriedkov. Okrem iného regionálne projekty, respektíve projekty prostredníctvom paragrafu 54 sú aj projekty národného charakteru a ide o národné projekty, napríklad obnova kultúrneho dedičstva, tzv. Tie hrady a zámky, ale aj projekty na podporu ochrany proti povodňam. Pričom tieto projekty boli stávané ako národné projekty, čiže boli pod hlavičkou Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny. Na druhú stranu aplikovali sa iba naozaj v niektorých špecifických regiónoch a pri samotnom zavádzaní týchto konkrétnych projektov bol dosť veľký problém pri univerzálnosti nastaviť to na jednotlivé podmienky, či už samosprávy alebo obci. Čiže projekty takéhoto typu alebo tieto konkrétne projekty by sa mali realizovať na základe regionálnej potreby samosprávy, obcí, zamestnávateľov a sociálnych partnerov a budú sa realizovať regionálne. Čiže preto je tam ten veľký finančný posun. Toto je ten hlavný dôvod. Čiže nie národne, ale regionálne, zacielenie. Ďakujem. Ďalšia otázka, denník Pravda. Jasné. Áno, presne tak to bude. Každý úrad práce bude mať zriadený výbor pre otázky zamestnanosti. Inak musím povedať, že toto nie je novinka. My to v zákone máme a tí, ktorí sa venujete tejto problematiky už dlhé roky, tak si spomeniete, že aj úrady práce, keď existovali v rámci Národného úradu práce ešte ako verejnoprávna inštitúcia do 2004 roku, tak mali tieto výbory pre otázky zamestnanosti a tiež vlastne s týmito kompetenciami. Takže nie, že by sme samotné výbory zriaďovali na novo, ale čo je dôležité je to, že my vlastne posilňujeme ich právomoci, že im dávame zmysel, aby vôbec mali zmysel existovať. No a tá predstava je taká, že výbory budú mať 11 členov, pričom po 2 členoch tam budú mať všetci partneri, to znamená 2 ľudí úrad práce, 2 ľudí regionálna samospráva, 2 ľudí miestna samospráva, 2 ľudí zamestnávateľia, 2 ľudí zamestnanci a plus ten 11., ak ste to rátali, vychádza 10, plus ten 11. bude riaditeľ príslušného úradu. No a takýto výbor bude mať zriadený každý jeden úrad. A teda nominovať tých ľudí budú reprezentatívne organizácie za tých sociálnych partnerov, čiže odborové zväzy za odbory, alebo napríklad, ako som spomínal, regionálny ZMOS bude nominovať tých zástupcov miestnej samosprávy, vyšší územný celok, teda zastupiteľstvo samosprávneho kraja bude nominovať tých zástupcov za samosprávny kraj a podobne. Tých ľudí za úrad práce napríklad bude nominovať Ústredie práce a tak ďalej. Ja na poslednej hospodárskej a sociálnej rade som už požiadal sociálnych partnerov, aby pripravili nominácie podľa jednotlivej skladby jednotlivých úradov práce. To znamená, že na tom sa už systémové robí. Keď nadobudne účinnosť zákon, myslím si, že bude tá skladba tých výborov zodpovedať tej štruktúre tak, jak bola pomenovaná. Ďakujem pekne. Nech sa páči ďalšie otázky. V prípade, že nemáte ďalšie otázky, veľmi pekne vám ďakujeme za dnešnú účasť a prajeme vám príjemný deň.